Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítal tu na Trnave v dome Mikuláša Sandra Trnavského na oficiálnom otvorení Region Infopointu. Otvorenie Region Infopointu v Trnave je vlastne druhou časťou projektu cezhraničné turistické informačné a školiace stredisko medzi Slovenskou republikou a Rakúskom. Viacerí ste boli iste prítomní aj na otvorení podobného stánku, podobného infopointu v rakúskom Pardorpe. Teraz otvoríme teda podobný infopoint aj v Trnave. Tieto informačné centrá budú slúžiť na podporu turizmu v Trnavskom samosprávnom kraji a samozrejme aj na podávanie informácií o rakúskych partneroch. Ja dodám, že projekt je financovaný z Európskeho fondu regionálneho rozvoja. Ďakujem toľko na úvod, ja by som teraz privítal našich vzácnych hostí a to riaditeľa sekcie regionálneho rozvoja Trnavského samosprávneho kraja, pána Mariana Cipara. Dobrý deň, vážené vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi vás pozdraviť v mene pána predsedu Trnavského samosprávneho kraja, pána Mikuša. A som rád, že... Áno. Guten Tag, liebe Damen und Herren. Ich möchte Sie gerne im Namen von Herrn Mikuš begrüßen. Som rád, že vás môžem privítať v týchto historických priestoroch, ktoré sú veľmi vzácne všetkým Trnavčanom. Ich freue mich, dass ich Sie hier in diesem historischen historischen Gebäude willkommen kann. Dieses Gebäude ist sehr bekannt und sehr wichtig für alle Bewohner oder Einwohner von Trnava. Propagácia kultúrneho dedičstva našich pamiatok neodmysliteľne patrí k cestovnému ruchu v našom kraji. Propagation von verschiedenen kulturellen Sehenswürdigkeiten gehört zu unserer Region. Myslím, že v tejto oblasti môžeme veľmi dobre spolupracovať s našimi priateľmi z Burgenlandu. Ich denke, dass gerade in diesem Teil oder in dieser Sektion können wir sehr gut mit unserem Partner aus Burgenland zusammenarbeiten. Tento projekt je podporený z rakúsko-slovenskej spolupráce. Dieses Projekt ist unterstützt von slovakisch-österreichischer Seite. Prvým veľkým takým krokom bolo otvorenie turistického informačného centra v outlete v Pandorfe. Der große Schritt war die Eröffnung von Infopoint im Designer Outlet Pandorf. Kde teda okrem samotného Burgenlandu je propagovaný aj Trnavský samosprávny kraj. Wo wie Burgenland so auch Trnava region propagiert ist. Aby sme mali predstavu, ale ročne navštívi viac ako 4 milióny návštevníkov a počet stále narastá, čiže je to veľmi vítaná možnosť pre náš kraj. A ešte jasný počet? 4 milióny. A unsere Info, ganz interessant ist, dass dieses Pandorf ist jährlich mit ca. 4 Millionen Besucher besucht und diese Zahl geht höher jedes Jahr. V rámci aktivít projektu vlastne je naplánovaná aj aktivita otvorenia tohto centra a činnosti tohto centra. Im Rahmen unseres Projekts ist auch diese Eröffnung von diesem Infopoint geplant. V rámci tohto informačného centra budeme propagovať samozrejme celý náš kraj, celý Trnavský samosprávny kraj, od Skalice až po Dunajskú stredu. Im Rahmen dieses Infopoints möchten wir Trnava region von Skalica bis Dunajská streda propagieren. Samozrejme mesta, obce a tie dôležité subjekty, ktoré pôsobia v cestovnom ruchu. So wie auch kleinere Dörfer oder Städte, die im Tourismus wirken. Samozrejme veľmi úzko budeme spolupracovať aj s našimi strategickými partnermi, čo sú oblastné organizácie cestovného ruchu, Záhorie, oblastná organizácia Bielšťany, oblastná organizácia Žitný ostrov. Wir möchten auch sehr viel mit anderen turistischen Centers, wie zum Beispiel in Bielšťany, Žitný ostrov, Záhorie zusammenarbeiten. Samozrejme, tak ako my sme propagovaní v outlete v Pandorfe, tak aj my budeme propagovať Burgenland ako veľmi takú navštevovanú destináciu v Rakúsku zo Slovenska našom informačnom. So, wie Trnava und Trnava region in Pandorf informiert oder propagiert ist, so möchten wir auch hier in unserer Trnava Infopoint Burgenland präsentieren.
es ist eine Interdestination auch für Tourismus. Myslím, že tento projekt je naozaj vzájomne prospešný pre obidvoch partnerov alebo pre všetkých partnerov, ktorí sú do tohto projektu zapojení. Ich denke, dass dieses Projekt sehr wichtig für beide Seiten ist. Chceme naozaj cez tento informačný bod poskytnúť návštevníkom Trnavy, že náš kraj naozaj je širší, že je to samotné historické mesto Trnava, ale aj ostatné časti kraja, termálne kúpaliská, vodná turistika, kultúrno-poznávací turizmus. A my möchten allen Besuchern schauen und ja, sagen, zeigen, dass Trnava, das ist nicht nur die Stadt, sondern auch verschiedene touristische, hauptsächlich touristische Destinationen oder Orten, wie zum Beispiel Thermaorten oder Samozrejme, veľmi radi budeme propagovať našich partnerov z Burgenlandu a v rámci projektu sa aj od nich učíme. Súčasťou projektu sú vzdelávania manažerov v oblasti cestovného ruchu rakúskymi školiteľmi. Gerne werden wir auch unseren Partner Burgenland propagieren im Rahmen des Projekts. Ist auch nicht nur oder ist auch die Ausbildung von zukünftigen Manager von österreichischen Lehrern. Myslím, že peniaze, ktoré sú investované v tomto projekte z európskych fondov, sú dobre investované peniaze. Ich denke, dass alle Finanzen vom europäischen Fonds sind wirklich gut und richtig. A máme tu niečo. Ďakujem pekne, týmto pádom je náš tento trnavský región otvorený.